Dobrý deň, aké ste mali ťažkosti? Mala som bazálium na nose, je to taká tvrdá bradavica a proste nedalo sa s tým nič robiť, bolo to tvrdé veľmi. A prišla som na toto liečenie do Vrútok a proste bola som raz, stále to ešte nepovolilo, bola som druhýkrát a na druhýkrát prišla som domov, podvečer mi to puklo proste a sa mi to pustilo. Áno. Ešte stále to pokračovalo, ešte stále sa to bolo také čerstvé, no ale potom som znova prišla a znova a proste bazálium sa vysušil do úplného vyzdravenia. Ani nevidno v podstate, Ani kde ste nevidno to... v podstate troška tam akože jazvička, ale je to... Hambila som sa už chodiť, ozaj, že bolo to také veľké. A som veľmi akože povďačná liečeniu vo Vrútkach, že proste sa mi vysušil ten bazálium a nemusela som ísť doktorovi si dať rezať. Ďakujem. Prosím. Dovidenia.